Jaj. A čo ty skáčeš? Čo ty skáčeš? Chceš sa zabiť? Do keli. Práve mi vypadol z klietky do prčíc. To sa stalo prvýkrát. Chcel som vám natočiť, že sme mu rozšírili klietku už dávno. Dve sme mu spojili, aby mal väčší životný priestor. A on mi vypadol. Je úplne krásny. Zvykol si do ruky. No, vyzerá, že v poriadku. Jaj. Neutekaj. Nie? On zvykne takto chodiť z ruky do ruky. Benúť je krásny. Spojil som mu dve klietky. Raz, dva, tri. Spojil som mu dve klietky, aby mal väčší životný priestor. S tým, že tu som prestrihol plafón a tú podlahu. Tam má drevo. Takýto domček, tam má seno. Má na výber a chodí aj sem hore, tam si nosí zásoby. Je zvyknutý na to, že ho púšťame von a normálne sa pýta. A najradšej má slnečník. Keď mu dám slnečník, tak si ho zober. Teraz to akurát nemá, ale keď mu podám niečo, napríklad kukuricu, tak si jo. No, tu máš. Tak, kukurica nám padla. Donesiem mu slnečník. Počkej, Bobaj, stoj tam. Tu máš. Dobre, a mastinu ťaž. Čítal som, že nedokážem ho naraz aj natáčať a ho krmiť. Že mu stačí... Zacítil slnečník, teraz je divý. Že mu stačí za malú lyžičku. No dobre, poď. Že mu stačí za malú lyžičku za deň, že viacej mu netreba dávať. Ale je to pravda, on to pozberá. Neskáč, prosím ťa. Tu máš slnečník, ten si pozbieraj. A on to potom všetko schová, lebo som mu čistil. A keď som mu čistil, tak to mal všetko nanosené. Poskovávané. Toto nestíham ho aj krmiť, aj natáčať, aby sa mu nič nestalo. Aj teraz vypadol mi Bobajs. Čo?
Odtiaľ to mi padlo sem dole. Nič sa mu nestalo. Ale som sa zlakol. Celkom sa to stalo. Odtiaľ to mi padlo sem dole. Bobaj. Ale nezabil sa. Nie všetko. Kde ideš? Tu máš. Utekaj na tebe. Skovaj nohy. Tam máš slnečník, choď to spapať. Už ťa prečo, že si došla. Tak. Teraz je v svojom. Teraz je v 7. nebi. Napchá si plné líca a odniesie si to niekde do pilín. Samozrejme, že to nezie. A ja keď mu budem potom čistiť, tak sa to všetko vyhodí. Takže za to údajne stačí za malú lyžičku na deň. Aj to je hádam veľa. Teraz mi to nesinkaj. Natáčam ho. Choď sa nájsť. Smiem. Takže naplnil líca, teraz si to utekal hore skovať, tam hore to má nanosené. Tu dolu, čo má domček, tam som dal dole plastovú strechu. Lebo som čítal, že keď je v plaste, že tam nie je dobrá klíma, že sa mu tam vlhko zráža, za to tu má aj drevo. Má na výber, on si vybere čo chce a ide kam chce. Ale je zlatý. Poď spať? Poď sa ukázať. Poď? Ale odtiaľ neskáču. No poď dole. Poď dole úplne. Tento naplnil líca a za ne ho to hore vysypať. Čo máš teraz? Čo? Vezmi to na dokola.